Trápila ma estetika môjho úsmevu. Keďže pracujem s ľuďmi a som pozitívny človek, tak sa veľmi rada usmievam. No v mojom živote nastal bod, keď som sa prestala usmievať. Bolesti som nemala žiadne, skôr ma trápil vzhľad môjho úsmevu a preto som sa to rozhodla riešiť. Klinika Life Dental sa špecializuje na estetické rekonštrukcii úsmevu. S dôrazom na zrealizovanie nielen nového, ale hlavne prirodzeného a zdravého úsmevu, ktorý vám bude robiť radosť desiatky rokov. Venujeme sa rekonštrukciám čiastočným, ale aj kompletným, podľa toho, čo váš úsmev potrebuje. Pri úprave zubov používame korunky, fazety alebo estetické fotokompozitné dostavby. Medzi zákrokmi nikdy neopustíte našu ambulanciu bez zubov. Vaše okolie ani nepostrehne, že práve podstupujete estetickú rekonštrukciu chrupu. Ak túžite po novom a prirodzene vyzerajúcom úsmeve, tak vám garantujeme spokojnosť a dlhú životnosť. Neváhajte nás kontaktovať a my vám zrealizujeme zmenu vášho úsmevu, ktorá vám bude robiť radosť každý deň.